nemá žiadne vozidlo doma, chápeš? Ideme spať. Ideme spať, ak bude noc, ideme skladať. Hora. A uložiť hrúc. Máme hovor. Ja viem, že ten ožraný milionár, ale chápeš, ja ho nemám prísť ako zobrať. Zas nevidím. Ešte nechám, lebo to už vypiem. Sa vyšte, príde. Idem otestovať tento telefón, áno? A na to, že to je tu sa vyšťať. Alebo by nás zaber. Keby niekto volal. Dúka má, keď išla do roboty. No. Aj ma nevidíš v tej tme. Je tu chyba ten stromček. Hej, budeme ešte točiť Red Dead Redemption. No, ľudia, čo mám skladať? Tu mám motor. No, už ma vidíš. A ja som pri... Ešte ten Stevan potrebujem. Na tomto telefónu sa začujem Stevan. To je veľmi opera. A to sa tiež nejako dá nahrávať. Cez ten oni. To aj vyskúšame. Keď vypiem hento najprv, vyskúšame to. To vypneme.